Milosť vám a pokoj nech príde od Boha, nášho nebeského Otca a od Pána našeho Ježiša Krista skrze Ducha Svätého. Amen. Drahí bratia a sestry, srdečne vás všetkých vítam pri dnešných bohoslúžbách, a to už 5. pôstnej nedele. Dnešná bohoslúžba bude spojená s výročným zborovým zhromaždením. Zhromažďujeme sa tu v tejto chvíli ako deti nášho nebeského Otca. A tak v tejto dôvere v Jeho milosrdenstvo a lásku volajme k Nemu. Bože, zjednaj mi právo a ujmi sa ma. Zbav ma človeka lstivého a zločinného, veď Ty, Bože, si moja sila. Bože, Tvoj Syn nás tak miloval, že z lásky sa vydal na smrť za spásu sveta. Daj nám svoju milosť, aby sme aj my milovali svojich bratov a sestry a zostávali v Tvojej láske. Prosíme o to skrze Tvojho Syna a nášho Pána Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Môžeme sa posadiť a spievajme na úvod dnešnej bohoslúžby vyloženú pieseň s dodatkou číslo 638. Sa v tejto chvíli, bratia a sestry, pred našim Pánom a stížme sa k modlitbe. Náš drahý Pane a Spasiteľu Ježišu Kriste, Tebe patrí naše poďakovanie a Tebe patrí naše srdce za všetku Tvoju lásku, ktorá neostala len pri slovách, ale ktorá šla cestou kríža, poníženia, utrpenia a smrti za nás. Kvôli nám, kvôli našim hriechom. Ťažko chápeme, ako nás tak veľmi môžeš milovať, keď všetko o nás vieš. A predsa, i teraz otváraš svoju náruč
a chceš nás objať, chceš nám odpustiť, chceš naplniť naše srdce pokojom, chceš vstúpiť do nášho zápasu, chceš nás posilniť a uzdraviť naše srdce, aby bolo podobné tvojmu, aby tiež dokázalo odpúšťať, trpieť a aby nikdy neprestalo milovať. Prosíme, zmiluj sa nad nami a Duchom svojim svätým sa nás i dnes dotýkaj a premieňaj naše životy ku tvojmu obrazu. Lebo tebe patrí všetká moc a sláva až na veky. Amen. Drahí bratia a sestry, vypočujme v túto dnešnú nedeľu slova proroka Izaiáša, ktoré nám v tom prvom čtení zaznejú z 55. kapitoly tejto knihy z veršov 6. až 9., kde čítame tieto slova. Dotazujte se na Hospodina, dokud je možno ho najít. Volejte ho, dokud je blízko. Své volník, ať opustí svou cestu. Muž propadlý ničemnostem svoje úmysly. Nechť se vrátí k Hospodinu, slituje se nad ním, k Bohu našemu, vždyť odpouští mnoho. Mé úmysly nejsou úmysly vaše a vaše cesty nejsou cesty moje. Je výrok Hospodinův. Jako jsou nebesa vyšší než země, tak převyšují cesty mé, cesty vaše. A úmysly mé, úmysly vaše. Hospodine, zmiluj sa nad nami a požehnaj svoje sväté slovo v celom našom živote. Amen. Môžete sa posadiť a ja v tejto chvíli poprosím mládež o pieseň, ktorú si pre nás pripravili. Hey!
Děkuji mladým za pěseň, kterou si sami pre nás připravili, bez toho, že by som ich žiadala, tak ma oslovili, že by chceli zaspievať pri bohoslužbách, tak veľmi si toho vážime. V tejto chvíli, sestry a bratia, keďže nás dnes čaká zborové zhromaždenie, tak prejdeme hneď na evangelium a nebudeme už spievať pred kázaním zo spevníka. Takže poustaňme ku čítaniu dnešného svätého evangelia, ktoré nám dnes zaznieje a vypočujeme si ho z evangelia Matúšovho z 20. kapitoly, kde v prvých 16 veršoch čítame toto podobenstvo Pána Ježiša Krista o robotníkoch najatých do vinice. Pán Ježiš hovorí: "Lebo nebeské kráľovstvo je podobné človeku hospodárovi, ktorý vyšiel skoro ráno najať si robotníkov do svojej vinice. A zjednajúc sa s robotníkmi, že im dá po denáre na deň, poslal ich do svojej vinice. A keď vyšiel okolo 3. hodiny, videl iných stáť na trhu a zaháľať. Aj tým povedal: "Iďte aj vy do vinice, a čo bude spravodlivé, dám vám." A oni odišli. Opäť vyšiel okolo 6. a 9. hodiny a urobil to isté. Potom výjduc okolo 11. hodiny, našiel iných stáť a zaháľať a povedal im: "Čo tu stojíte celý deň a zaháľate?" Povedali mu: "Pretože nás nikto nenajal." A on im povedal: "Iďte aj vy do vinice a čo bude spravodlivé, dostanete." A keď bol večer, povedal pán vinice svojmu správcovi: "Zavolaj robotníkov a zaplať im, počnúc od posledných až po prvých." A keď prišli ti okolo 11. hodiny najatí, dostali po denári. A keď potom prišli ti prví, domnievali sa, že dostanú viacej. Ale aj oni dostali po denári. A keď vzali, reptali proti hospodárovi a hovorili: "Títo poslední pracovali jednu hodinu a učinil si ich rovných nám, ktorí sme niesli bremeno dňa a páľu slnca." Ale on odpovedal a riekol jednému z nich: "Priateľu, nekrivdím ti, či si sa nezjednal so mnou za denár? Vezmi, čo je tvoje a idi. Ak chcem tomuto poslednému dať ako i tebe, alebo či nemám práva urobiť so svojím, čo chcem? Alebo či je tvoje oko zlé, že ja som dobrý? Tak budú poslední prví a prví poslední, lebo mnoho je povolaných, ale málo vyvolených." Toľko je slovo dnešného svätého evangelia. Môžete sa posadiť. Drahí bratia a sestry, náš ľudský život je duchovným zápasom, ktorý sa odohráva v našom vnútri. A i keď je našim pánom Kristus, kniežaťom tohoto sveta je stále ten zlý, ktorý sa o to viac snaží, o čo viac vidí, že má málo času. A jednou z tých diablových taktík, ako nás ochromiť v tom našom zápase, je to, keď nás nenápadne vedie k tomu, aby sme až príliš mysleli na seba. Aby sme sa až príliš zaoberali sami sebou. A to už je jedno, či sa zaoberali svojimi prednosťami až príliš, či nedostatkami, či obdarovaniami, alebo svojimi mínusmi. Ani jedno, ani druhé nikdy nevedie k ničomu dobrému. A ak sa to tomu zlému podarí, potom sa môže tešiť a má z časti vyhrané. Lebo človek sa potom začína ľutovať, je nespokojný, pretože má isté predstavy o tom, aký by chcel byť,
ako by mal vyzerať jeho život. Má predstavy o tom, ako by sa tí druhí ľudia mali k nemu chovať, ale skutočnosť je väčšinou úplne iná. A tak my čím viac nad tým premýšľame, tým väčšia horkosť, vzdor, hnev častokrát naplňajú naše vnútro. Alebo zase sme tak zaujatí svojou výnimočnosťou, že pre nič iné už není miesto v našom srdci. To moje ja mi bráni vo výhľade na Boha. Keď mám pred očami iba seba, už nevidím Boha. Nevidím, ako ma nesie mojim životom. Ako ma vedie, ako mi pomáha, ako mi žehná. Nevidím všetky tie dobré veci, ktoré mi vo svojej dobrote a láske dáva. A nie som za ne vďačný. Ale vidím viac to zlé, čoho sa mi v živote nedostalo. To všetko sa potom premieta i do vzťahu k druhým. Čím viac človek myslí na seba, o to viac zlým okom sa díva na toho druhého. Ak ten druhý je spokojný, ak je šťastný, ak sa mu dári, tak mu závidím, nedokážem sa z jeho šťastia radovať, ale možno vyčítam Bohu, že je nespravodlivý. A cítim sa byť ukrivdený. Ale toto ešte viac ničí naše srdce. A práve o to sa snaží ten zlý. Snaží sa nás tam dostať. V knihe Jóbovej čítame, lebo blázna zabíja hnev, žiarlivosť usmrcuje prostoduchého. Závisť berie človeku všetok pokoj. Ani na chvíľu nemá pokoj ten, kto sa trápi a hnevá kvôli tomu, že susedovi, bratovi či sestre sa darí lepšie, že ich ľudia majú rádi, že im Boh žehná. Berie nám to všetku radosť a dokáže to rozdeliť medzi sebou i pokrvných bratov a sestry v rodine. Keď otec alebo matka jednomu z detí dá niečoho viac než tomu druhému, hneď z toho vzniká nechuť a žiaľ, že rodičia uprednostňujú jednoho zo súrodencov. Bývajú prípady, keď táto neresť rozdelí súrodencov na celý život a privedie peklo do domu i rodiny. A za tým všetkým stojí práve zahľadenosť do seba, ktorá mi zatvára oči pre Boha i pre blížneho. Nevidím Božiu dobrotu voči mne a nedokážem sa radovať z dobroty, ktorú Boh preukazuje tomu druhému. Čítame o tom v dnešnom podobenstve. Hospodár si od rána do večera najíma robotníkov na svoju vinicu a všetkých napokon rovnako odmení. Každý z nich dostane po denári, čo je celodennou mzdou robotníka. Avšak tí, ktorí pracovali najviac, od skorého rána až do neskorého večera, sa pre nás asi pochopiteľne zlým okom dívajú na ostatných. A nedokážu prijať to, že všetci dostali rovnako vysokú odmenu. A tu sme znova pri tom istom. Ak myslím viac na seba, nedokážem doceniť hodnotu toho, čo som dostal od Pána Boha. Nie som za to vďačný. Nie som s tým spokojný. Neteším sa z toho. A tým druhým závidím to, čo dostali oni. A nedokážem pochopiť to Božie milosrdenstvo, ktoré mi možno častokrát príde ako nespravodlivé.
Bratia a sestry, to Božie uvažovanie je však úplne iné než to naše ľudské. A počuli sme o tom z knihy proroka Izaiáša. Hospodin hovorí, lebo moje myšlienky nie sú vašimi myšlienkami. Ani moje cesty nie sú vašimi cestami, hovorí Hospodin. Lebo okolko vyššie sú nebesia než zem, o toľko sú vyššie moje cesty než vaše cesty a moje myšlienky než vaše myšlienky. A toto podobenstvo je názorným príkladom toho, aký priepasný rozdiel je medzi myslením našim a Božím. Prečo sa na mňa hneváš? Pýta sa hospodár. Dostal si, na čom sme sa dohodli? A ty sa hneváš, že ja chcem byť dobrý i k tomu druhému? Boh je dobrý a chce byť dobrý k nám i k tým druhým. I keď je to pre nás častokrát naozaj nepochopiteľné. V tomto podobenstve nás Pán Ježiš zámerne provokuje, aby sme nad tým premýšľali. A zároveň nás v tejto chvíli pozýva, aby sme sa viac otvorili jeho milosrdenstvu, ktoré je cestou pre nás, pre naše rodiny, pre náš zbor, cirkev, pre celý tento svet. Ak by sme mali jednať len podľa spravodlivosti, ani my by sme tu už dávno neboli. Ale Boh je milosrdný ku všetkým. Boh nás dnes pozýva, aby sme sa už toľko nezapodievali iba sami sebou, svojimi rôznymi pocitmi, sklamaniami, strachom, krivdami či smutkom, pretože to naozaj k ničomu dobrému nevedie. A hovorím to sama zo svojej vlastnej skúsenosti. Ale aby sme otvorili svoje srdce pre jeho dobrotu, ktorá ustavične zahŕňa náš život. A to nie len vo veciach materiálnych, ale i duchovných, ktorá nám napokon dáva zasľúbenie a dar večného života. Pozýva nás dnes, aby sme sa z toho radovali. A pozýva nás i k radosti z toho všetkého v živote tých druhých. Aby sme sa tešili spolu s nimi. V jednej knihe, ktorú som kedysi čítala, ma veľmi oslovili tieto slova. Stálo tam, Boh má najradšej dušu, ktorá nemyslí na seba. A tak tieto slova sa snažím ja sama ustavične tak klásť pred seba, ako taký ideál, ku ktorému by som sa chcela aspoň trocha približovať. A je to ťažké. Ten zlý nás práve týmto spôsobom sa snaží tak nejak zdrtiť. Ale kedykoľvek aspoň trocha sa nám to podarí, tak zistíme, že sme šťastní. A že toto je naozaj liek na chorú dušu každého človeka. Nemyslieť na seba, ale vďačne prijať pozvanie na Pánovu vinicu a dňom i nocou rozjímať a radovať sa z toho, čo Boh pre mňa, ale i pre toho druhého urobil a robí. A stať sa tak nástrojom v Božích rukách, ku tomu, aby skrze môj život ešte mnohí dostali chuť tiež nechať sa najať na tú Pánovu vinicu. A toto je aj zmyslom pôstu, že človek potrebuje vnútorné očistenie z otroctva vlastného ja, aby bol slobodný pre službu Bohu a bratom a sestrám. A kto sa o to pokúsil, zistil, že ho to naplňa,
že má radosť z dobra, ktoré vykonal, keď sa ten druhý usmeje a je šťastný. Kto však zostáva v sebe, zakrňuje. A tak, bratia a sestry, všetkých nás dnes Boh pozýva skrze dnešné evangelium na svoju vinicu. Pozýva nás rozvíjať spoločenstvo, a to nie na vlastnú pésť a pre svoj úžitok, ale aby som druhým robil radosť a sám z toho potom bol šťastný. Keď človek žije pre druhých, tak zrazu vidí, že tí druhí sa rozvíjajú, že sú krásnejší, že majú radosť. A toto naplňa náš život zmyslom. Život pre druhých zachraňuje svet. A k tomu sme ako kresťania stvorení a povolaní na tento svet. Amen. Skloňme sa k modlitbe. Pane Ježišu Kriste, Ty si vo svojom živote a vo svojom zápase dokázal nemyslieť len na seba, ale myslel si na nás. Myslel si na vôľu svojho Otca. Kto iný na tomto svete mal viac dôvodov ako Ty vyčítať Bohu, že je nespravodlivý? A predsa si to nikdy neurobil, i keď si niesol a prijal ťažký kríž. Tvoje srdce zostalo až do konca plné lásky, milosrdenstva a žehnania. A tým si nám všetkým priniesol požehnanie. Odpusť nám, že tak často toho nie sme schopní, ale sme tak často plní zloby, horkosti, nespokojnosti a zlým okom sa dívame na blížnych. Zmíluj sa nad nami, odpusť nám a svojim duchom pripodobňuj naše srdce k tomu svojmu. Amen. Môžeme sa posadiť a budeme pokračovať spevom piesne s dodatkou číslo 690.
náboženství v základní škole a v 17 hodin konfirmační cvičení na faře. Úterý 19 hodin bude zkouška zborového zpěvu. Ve středu 9.30 bude setkání maminek a dětí na faře. Ve čtvrtek 17 hodin na postní bude postní večer, tentokrát s hostem bratrem Martinem Tomeškem z Jablunky. Pátek 11.30 bude náboženství v základní škole. Pátek 18 hodin bude setkání mládeže na faře. Na květnou neděli 21.3. budou bohoslužby v 10 hodin sále a odpoledne se uskuteční setkání pro varhaníky našeho sboru s bratrem Ladislavem Moravecem. Dnes v rámci bohoslužeb se bude konat výroční sborové zhromáždění, které bylo po 3 týdny řádně ohlášeno. Seznam členů s hlasovacím právem je k dispozici k nahlédnu tady na spolku. A tímto bych zahájil výroční sborové zhromáždění s následujícím programem. Volba zapisovatele a ověřovatele zápisů, zpráva o životě sboru, zpráva o hospodaření sboru, zpráva revizorů sborového zhromáždění, rozprava a schválení předložených zpráv, schválení účetní závěrky na rok 2014 a vypořádání hospodářského výsledku, schválení rozpočtu na rok 2015 předložený s Kašlostem, diskuze a volné návrhy